Za mnou vidíte brnenie Spartana Borlanda. Hakia, dávaj pozor. Pozrite sa tam. Kši, zostaň tu a počúvaj ma. Linarda. Vyzerá ako tá jašterička, čo som kúpila na narodeniny. V odzverčenej verzii. Ozaj? A čo jej dáme my? Ja už niečo vymyslím. Nedotýkajte sa toho a poďte naspäť. Na budúce si dobre rozmyslím, či vás niekam zoberiem. Niečo ma napadlo. Rýchlo, ide sem. Všetko najlepšie. Haló? Na, rýchlo preč. Večerné správy. Mutanta útočí na Feriton. Prišli ho odchytiť 2 členovia hasičského zboru zo susedného mesta. Radšej padám. Ide. Teraz. A máme to. Takže, vážení diváci, hej, kam idete? Z Feritonu, televízia Markíza. Čo sa stalo, Hakia? Takla sa tej jaštevičky, čo som jej dala. Ale veď ona sa všetkého bojí. Dokonca aj môjho darčeka. A čo si jej dala? Mutantu. Mutantu? Počkaj! Musíme ju dostať naspäť do múzea. Myslíš, že to pôjde? Mutanti sa odjakživa chytali na odhľadky. A už len vrátiť túto haraburtu. A teraz rýchlo do múzea. Rýchlo, priveď ju naspäť. Je príliš rýchla. No toto? Veď to je vysokoenergetický kryštál. Ale nehovor. Pozri. Myslíš, že si nás všimne? Borlanda s tebou na odhľadky chytať nebudem. On je živý. A teraz prejdeme k ďalšiemu exponátu. No teda, presne taká, akú som dala Kve na narodeniny, však len trochu tučnejšia. Ty, niečo ma napadlo. Linarda, nie! No a tu vidíte dôkaz, že mutanty boli domestikované už v druhohorách.